Ne zpracovanie biblických príbehov. Upozorňujeme divákov, že niektoré scény obsahujú násilie. V predchádzajúcej časti ste videli. Na počiatku. Boh stvoril nebo a zem. Adam a Eva Boha neposlúchli a zjedli zakázané ovoce. Odčias, keď Kain zabil Abela, Boh videl v ľudských srdciach priveľa zla. Boh ma varoval. Povedal, postav koráb. Chcem očistiť zem. Abraham. Boh ku mne prehovoril. Zavedie nás do nového domova. Sľúbil mi potomstvo početné ako hviezdy. Budeš mať dieťa. Nebudem. Pre mňa je neskoro. Abraham, kde máš ženu? Na budúci rok bude mať Sára syna. Dáš mu meno Izák. Neprejavil som ti už dostatok viery? Abraham. Obetný baránok. O chlapče môj. Zavedie nás do nového domova. Sľúbil nám potomstvo početné ako hviezdy. Mojžiš, ja budem s tebou. Počkaj, počkaj, prosím. Kto si vral? Volám sa Mojžiš. Boh ma poslal, aby som vás vyslobodil z otroctva. Mojžiš, čo tu chceš? Nechaj môj ľud ísť. Sloboda. Môžu si vybrať. Otroctvo alebo smrť. Celý život som patril faraónovi. Už nikdy nebudem otrokom. Jozue, Boh je s nami. Egypťania sú tu. Páne! Poďte za mnou! Priveďte Mojžiša! Boh nás vyslobodil z otroctva. Jozue, ak zachováme jeho zmluvu, on nás privedie do zasľúbenej zeme. Abrahamov sen. Budúcnosť. Ty si budúcnosť nášho ľudu, Jozue. Ty musíš získať zem zasľúbenú Abrahamovi a jeho potomkom. Početným ako hviezdy na nebi. Biblia. Pane, o 40 rokov bol som s Mojžišom, keď priniesol tieto prikázania. Bol som svedkom zmluvy a prísľubu Božieho národa. Pomôž mi ho ukovať a povediem tvoj ľud do jeho zeme. Jozue! Je to Pán, čo nás vyviedol z Egypta. A slúbil nám túto zem. Čo skoro. Už bude naša. Poďte. Pripravení? Prehľadáme mesto. Nájdite doň cestu. Obsadíme Jericho. Len toto mesto stojí medzi nami a zasľúbenou zemou. Naberať len cez deň. Izraeliti nás môžu kedykoľvek napadnúť. Rachab, moja malá neviestka. Čo robíš vonku?
choď domov. Čo robíte pred mojím domom? Zmiznite! Izraeliti! Braček. Za Izrael! Za Izrael! Mama? Buď ticho a já vám neublížím. Dobré. Jste Izraeliti. Čo o nás vieš? Máte Boha, čo káže vetru a oddeluje vody. Pomohol nám z otroctva. Vyvolil si nás. Celé mesto má z vás strach, bojí sa vás. Lebo váš Boh dokáže také veci. Dá sa tady ľuísť? Pomôž nám a ochránime ťa. Choď. Chvíľu ich zdržím. Pusťte nás tu! Poď s nami. To nejde. Mám rodinu. Keď prídu naši vojaci, zavesť to na dvere. A nikto vám neublíži. Obídu váš dom. Hovor, našli ste cestu. Majú slabinu. Nie v hradbách, no v srdciach. Jozue, stretli sme ženu. Verí, že Boh si ich už mesto vzal. Ľudia sa boja, lebo vedia, že Pán je s nami. Boh je s nami. Ale cestu nájsť musíme. Kto si? Verím, že si s nami. A nie s nepriateľmi. Som s Bohom. Som vodca pánovho vojska.
žiada. Pre Mojžiša pán rozdelil vody. Pre teba. Rozlomí skalu. Poviem ti, čo urobíš. Raz denne budeš so svojimi mužmi pochodovať okolo mesta. To robte 6 dní. Bojovníci nech idú pred pánovou archou, v ktorej sú Božie prikázania. Potom, na 7. deň, obíďte mesto 7 krát. Potom kňazi dlho zatrúbia na baranie rohy. Len čo začujete ich trúbenie, všetok ľud nech zakričí mohutným hlasom a mestské múry sa zosunú. Ducem! Už sa to začalo! A sláva príde. Iba neviestka Rachab a jej rodina budú uchránení. Boh povedal, že bude zachránená, lebo vám pomohla. Držal svoj sľub. Kým budeme zachovávať jeho zmluvu, nič nie je nemožné! Izrael! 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 Izraeliti vstúpili do zasľúbenej zeme, ale nepriatelia sú zo všetkých strán. A blíži sa najtvrdší súper. Filištinci. Sto rokov po Jozuem sa 12 izraelských kmeňov rozptýlilo po celej zasľúbenej zemi. Všade okolo sú však nepriatelia. Lepšie vyzbrojení aj vycvičení. A najnebezpečnejší sú Filištinci. Izraeliti už nemajú veľkých vodcov, ako boli Mojžiš či Jozue.
a preto sa spoliehajú na miestnych hrdinov, ktorých nazývajú sudcami. Takým bol aj Samson. Poď, mama! Kedy sa to už skončí? To neviem. Postav sa im. To teba Boh žiada, Samson. Preto ťa Boh stvoril. Vieš, čo mi povedal pánov anjel? Neboj sa. Si neplodná, no Boh ti dá syna. Ďakujem. Len si potom daj pozor. Nepij víno. Ani iný opojný nápoj. A nepožívaj nič nečisté. A keď sa ti narodí syn, jeho hlavy sa britva nedotkne. To je znamenie, že chlapec je naziriec, zasvetený Bohu až do dňa svojej smrti. On začne vyslobodzovať Izrael z rúk filištíncov. Tvoja sila je od Boha. Máš úlohu. Musíš odtiaľto vyhnať filištíncov. Namiesto toho, aby Samson filištíncov vyhnal, zaľúbil sa do filištínskej céry a oženil sa s ňou. Porozprávam sa s ňou. Dobre. Mama, nevychádza láska od Boha. Čo odo mňa žiadaš? Mám odmietnúť milovanú ženu, pretože je filištínka. A tvoja láska nás pred nimi ochráni. Musíme Izraelitom vyslať odkaz, aby to pochopili. Naše ženy nie sú pre nich. Naše rody sa nemajú miešať. Ako sa k nemu dostaneme? Nemusíme chodiť za ním. Otvor! Kde je Samson? Ja neviem. Odpovedz! Nie je tu! Otec! Otec! Nie! Začni. Prosím! Prosím! Robíš obrovskú hanbu nášmu ľudu. Prosím! Zmilujte sa! Otec, nechajte ju! Otec! Otec! Nerobte to! Nie! Prosím! Nerobte to, prosím! Nie! Nie! Za moju.
Samson! Pomož nám! Zastavte toho Izraelitu! Dielo jedného muža. Kam zmizol? Jeho kmen to iste vie. Ty! Ty mi Samsona privedieš a nájdi mi ho rýchlo. A za každý deň, keď tu nebude, jeden z vás zomrie. Začneme hneď! Nie, nie, prosím, nie! Samson? Samson! Ozvi sa! Mama! Nečakal som ťa to. Odpusť mi. Prišli sme. Aby sme sa s tebou dohodli. Na čom? Musíš s tým vraždením prestať. Prosím. Za každého mŕtvého filištínca jeden z nás zomrie. Čo urobili mne? Urobil som ja im. Ale filištínci sú našimi pánmi. Každý nech robí, čo považuje za správne. Nie, Samson. Musíš robiť, čo je správne pre náš ľud a Boha. Nie pre teba. Musíš sa im vydať, Samson. Mama, toto náš pán žiada. To neviem. Občas nás vedie cestami, ktoré nevidíme. Boh usmerní tvoje rozhodnutia. Svoju trofej. Ja vidím len obyčajného vraha. To si aj ty. Prečo si mi zabil ženu? Bolo to pre teba ponaučenie. Vzdal som sa, aby som ochránil môj ľud. Daj tým ľuďom pokoj. Mať viac mužov. Vyženiem vás všetkých do divočiny, tam, kam patríte. Mám chuť vás všetkých pozabíjať.
Zabijte ho. Tvojou úlohou je vyhnať odtiaľto filištíncov. Pane Bože Izraela, si to ty? Ďakujem. Ako sa voláš? Volám sa Dalila. Samson bol obdarený obrovskou silou, aby mohol vyhnať filištíncov. Ale teraz myslí iba na Dalilu. Stvoriteľ, vládca zeme, vydaj do našich rúk nepriateľa Samsona, ničiteľa nášho ľudu. Mám správy o Samsonovi. Má novú ženu. Je filištínka. Ďalšia. Jej meno. Dalila. Tu poznám. Privedi ju ku mne. Dalila. Som rád, že si tu. Nádherná, ako vždy. Čo zasa chceš? No, chcem sa len porozprávať o Samsonovi. Prekvapivá voľba. Nepatrí k nám. Škoda. Prečo si s ním? Čo ťa zaujíma? Nevrav mi, že ho máš rada. On ťa miluje? Spýtaj sa jeho. Pozabíjal stovky našich ľudí. Zmenil sa. Odkedy sme spolu, je iný. A ty tomu veríš? Bude vraždiť ďalej, kým nenájdeme spôsob, ako ho zastaviť. Kde čerpá silu? Kde ju berie? To neviem. Nepovie mi. Skús ho presvedčiť. Videl si, čo je schopný. To ti pomôže.
za to, čo riskuješ. Je to tvoje. A-a. Zadrž. Až zistíš to, čo máš. Kde berieš silu? Boh je so mnou. On mi ju dáva. Nerozumiem. Boh je s tebou. Ako ti dal silu? Matka bola neplodná. Boh jej dal dieťa. Mňa. No isté veci nesmiem robiť. Napríklad? Nesmiem sa ostrihať. Som zasvetený. A vlasy sú znak oddanosti. Ak sa ostrihám... Čo, môj drahý? Čo sa stane? Boh mi všetku silu odoberie. Budem slabý ako ostatní. Ty mi neveríš? Verím, Samson. Verím. Samson! Berte ho! Čo? Čo si to spravila? Netráp sa tým. Každý má svoju cenu. Dalila. Dobre sa pozri. A zapamätaj si deň, keď si spoznal krásnu Dalilu. Už nikdy viac ju neuvidíš. Samson je zradený a slepý, ale jeho súboj s Filištíncami sa ešte neskončil. Jeho sen o domove pre Izraelitov naďalej žije. Smrť pre Samsona! Áno! Kde je teda tvoja kúha? Smrť! Ukáž sa, Samson! Kde je tvoja sila? Som slabý. Oprte ma o niečo. Ticho!
Bože. Ak som tvoj, rozpomeň sa na mňa. Daj mi silu ešte raz. Tvoj boh ťa už opustil, Samson. Ty si muž, ktorý ma pripravil o zrak. A som tomu rád. Teraz sa lepšie sústredím. Ano. Tvoj boh ťa nechal na pospas nám. A odniesol si aj tvoju silu. Nie. Teraz ho vidím ešte jasnejšie ako predtým. A viem, že chce, aby som vás všetkých zničil! Je koniec, Samson! Chyťte ho! Zabijte ho! Samson sa obetoval a zabil tisíce filištíncov, ale sám by ich nikdy neporazil. Prorok Samuel vyzýval ľudí, aby sa zjednotili v mene Božom. Nik nie je svätý, iba Pán. Ale po mnohých rokoch bojov ani on nedokázal filištíncov zastaviť. Prorok, čakáme na teba. Ľudia začali byť netrpezlivý. K tomu to povie? Treba sa rozhodnúť. Povieme mu to. Musíme niečo urobiť. Povedzte mi, čo vás trápi. Sme ti vďačný, prorok. Viedol si nás dlhé roky. Boh nás viedol. Samuel, ani ty nie si najmladší. Bojíme sa. Kto bude s Pánom hovoriť, až odídeš? Kto nás povedie proti filištíncom? Moje miesto zastúpia moji synovia. Idú za Siskom. Vychoval som ich vo viere v Boha a v platnosť Božích zákonov. Všetko, čo som spravil, robil som preto, lebo kráčam po Božích cestách. Nekráčajú po tvojich cestách. A všetci to vedia. Sú hanbou tvojho mena. Takže, až odídeš a vrátia sa sem filištínci a tvoji synovia sa obrátia na Boha, odpovie im. Nie, budem mlčať. Čo žiadate? Kráľa. Ako majú iné národy. Viete, čo robia králi tých národov?
Sú to tyrani, ktorí zotročujú svoj ľud. Nie, ak sú vyvolení Bohom a pomazaní spravodlivým prorokom, tebou. Chcete nášho Boha odmietnúť? Boh nám slúbil túto zem. Toto je Božie kráľovstvo. On je náš jediný kráľ. Si ten, ktorý hovorí s pánom Samuel. Musíš ho požiadať, aby nám vyvolil kráľa. Nechajte ma. Choďte preč. Odovzdal som im všetko. A oni ma odmietli. Aj teba, pane. Ale ak mi povieš, aby som im dal kráľa, tak... tak to urobím. Kto by to mal byť? Rozumiem. Ja to nebudem. Ale zostanem tvojim prorokom. Povediem tvojho kráľa. Spravodlivo a múdro a podľa Božích zákonov. Pomazávam ťa za prvého kráľa Izraela. A ja, ako Boží prorok, ti budem na tvojej ceste pomáhať. Tak sa začalo nové obdobie v dejinách Izraela. Obdobie prorokov a kráľov. Musia držať spolu, aby ubránili zasľúbenú zem. Ste pripravení? Áno, pane. Kde je Samuel? Už tu mal byť. Pred útokom musíme priniesť obetu. Nemôžeme dlhšie čakať. Čau! Nech ti Boh odpustí! Samuela, kde si bol? 7 dní sme čakali. 7 dní! Moji muži utekajú. Tak buď kráľom. A prácu kňaza nechaj mne. Myslíš, že tvoju obetu Boh ocení viac ako moju? Samuel. Boh ti prikazuje. Zabij každého. Každú bytosť. Thank you.
so mnou! Namiesto toho, aby Šaul nepriateľov obetoval, dovolil svojim mužom, aby si zajatcov nechali. Mal si jednu úlohu, jeden prostý príkaz od Boha. Všetko zničiť. Plnili sme jeho príkaz. Tak ako to, že tu počujem mečať kozy? Ako to, že počujem bučanie dobytka a nárek jahniat? Môžu mŕtvi nariekať? A kto? Kto je tento pohanský kráľ? Pán bude popravený neskôr. Keď pán povie ušetriť, ušetríš. Keď povie zabiť... Samuel! Ty si náš prorok, ale ja som tvoj kráľ. Čo Boh dáva, môže odňať. Božie slovo, alebo tvoje? Tvoji potomkovia mohli vládnuť po tisíce rokov. Ale dnes ťa Boh zatratil. To vraví on. Boh ťa o tvoju moc pripravil. Chce muža podľa svojho srdca. Prines víno. Počul si? Hneď! Áno, pane. Možno som sa unáhlil. Poprosím o odpustenie. Priveďte mi Samuela. Odišiel, pane. Čože? Samuel! Pane, myslel som, že konám tvoje dielo. Bojujem za našu krajinu. Budujem tvoje kráľovstvo. Chlapče! Ako sa voláš? Dávid, pane! Volám sa Dávid. Šaul sa chcel zapáčiť svojim mužom a tým Boha rozhneval. Boh preto poveril proroka Samuela, aby našiel nového kráľa. Pomazávam ťa, Dávid z Betlehemu, za budúceho kráľa Izraela. Až Šaul zomrie. Čo je, otec? Vrav, čo sa stalo? Nič sa nestalo. Bolo to víťazstvo. Chcem si oddychnúť. To je všetko. Spáť. Spáť. Pane! Odpusť svojmu služobníkovi. Po čase Dávid začne navštevovať Šaulov dvor. Dávid, budúci kráľ. Aby bola zasľúbená zem bezpečná, Izraeliti musia poraziť Filištíncov. Ale král Šaul stratil Božie požehnanie. A teraz sa musí postaviť proti najmocnejšiemu Filištíncovi, Goliášovi.
proti mne postaví. Izraeliti, vyhráte? A Filištínci budú vaši otroci. Ja vyhrám a vy budete naši otroci. Musíme s ním bojovať! Ty nie, Jonatán. Bojovník, ktorý ho porazí, sa stane boháčom. Ani jediný Izraelita! Žiadny z božích mužov? Ja pôjdem. David, ty nie si vojak, ale pastier. Áno, pastier. Ja chránim ovce a Boh chráni mňa. Kde je teraz vaša viera? Kde je váš Boh? Zabijem ho. Ber si štít. Nepotrebujem ho. I keby som kráčal tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého. Ty si so mnou. Tvoj prúd a palica sú mi útechou. Leješ mi olej na hlavu. Naplňaš mi kalich po okraj. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života. Nemárni môj čas, chlapče. Na smrť si mladý. Ja budem bojovať. Urobíme z nich našich otrokov! David! Si vlk v rúchu baránka! Zachránil si naše kráľovstvo, pastie! Poď so mnou, brate! Dávid sa pridal k Šaulovmu vojsku a dlhé roky bojoval proti Filištíncom. Stal sa z neho bojovník, vodca, hrdina. Počuješ to, otec? Áno. David zabil desiatky tisíc nepriateľov. Zaslúži si slávu. Potom bude chcieť moju korunu. Thank you.
Bolo to kruté. Mal som v očiach krv, ktorá mi stekala z rán na čele. Bál som sa, že spadneš z koňa. Veď som spadol. A myslím, že som pri páde niekoho zabil. Dopadol som na neho. A potom pred sebou vidím dvoch ďalších. Poď sem. Tak. Opäť si sa raz stal našim hrdinom. Zabil si tisíce. 10 000? Ja viem. 10 000. Naši ľudia sú ti nesmierne vďační. Boh nás požehnal. Rád by som ťa odmenil. Ponúkam ti moju dceru, Michol. Veličenstvo, som poctený. Dávid, už sme bratia. Ale výmenou za 100 mŕtvych filištíncov. Ha? Čo povieš? 100 mŕtvych filištíncov zabitých tvojou vlastnou rukou. Otec, riskoval už predsa dosť. Čo ak sa už nevráti? Ja sa vrátim. Ak dá Boh. Máš ho rád ako brata však. To mám. Aj Abel mal iste rád Kaina. Chce našu korunu? Nechápeš? Nie. On je verný nám obom. Nesmysel. Pani moja, je späť. Dávid. Je späť. Vrátil sa. Zo pár darov na pamiatku. A tu. Trofeje stiel zabitých mužov. Stovka mužov? 200. Boh bol so mnou. Michol? Odíďte. Odchod! Otec, čo za zlý duch ťa posadol? Nebyť jeho, dnes sme všetci otrokmi a ty by si nebol kráľ. Ty ním vďaka nemu nikdy nebudeš. Tvoj otec, kráľ, chce hovoriť s Dávidom. To nejde, on je chorý. Chorý! Chorý, hovoríš!
Dobre. Dobre. Uvidíme. To sa uvidí. Chorý. David! Iste. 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 Pomohla si mu utiecť. Radšej chceš byť kráľovná, ako mať za kráľa otca. Nie! Zradila si vlastného brata! Otec! Musíš si oddychnúť! Ale vidím, že sa proti mne sprisáhali moje vlastné deti! David! David! Bože, si som chceš! Ja si ťa tak nájdem! Šaul sa stal kráľom, aby zjednotil Izraelitov a vyhnal Filištíncov zo zasľúbenej zeme. Ale teraz myslí len na to, ako zničí Dávida. Kňazi! Chce s vami hovoriť váš kráľ! Poďme! Bol tu Dávid, je tak? Ukryli ste ho. Toto je Boží dom. Vždy tu prichýlime Božích ľudí. Zabij ho. Zabij ho, hovorím! Zabite všetkých. Slúžil som ti verne, pane. Tak verne, ako len človek dokáže, ale zdá sa, že to stále nestačí. Vyhrali sme! Boh je so mnou! Pane! Počuje svojho služobníka! David. Neublížil som ti, no prenasleduješ ma. Mohol som ťa zabiť. Mohol som ti vziať život. Tak prečo si ma nezabil? Nech ma pán na tebe pomstí. Ale iba zlý človek pácha zlé činy. Moja ruka na teba nesiahne. Nikdy. A Boh ťa za to odmení a ty budeš kráľom? Ty si môj kráľ. A keď získaš korunu, nevyničíš mojich potomkov a moje meno? To nikdy! Nie? Prisahám. Nie? Tak poď. Poď. Pôjdeme spolu domov.
Prečo si ho nezabil, keď si mal šancu? Pretože je pomazaný. Pán rozhodne o jeho osude. Otec! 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 Filištínske vojsko je vo vedľajšom údolí. Jonatán, Dávid je niekde blízko. Otec, zabudni na Dávida. Musíš brániť svoje kráľovstvo. To je tvoja povinnosť. Dobre. Pripravíme sa na súboj. Povedz mužom, že potiahneme na Gelboe. Vyrazíme hneď ráno. Jonatán, zachrán sa! Nie, zostaneme spolu! Otec, bojuj! Bojuj! Jonatán, syn môj, o nie, Bože môj, nie, prečo? Musí celý Izrael trpieť. Veľké víťazstvo pre Filištíncov. A Šaul? Mŕtvy. Myslíš si, že smrť Bohom pomazaného je bežná vec? A čo Jonatán? Zajatý. Udvejte ho! Hrdinovia padli. Pôjdeme domov. Ľudia budú k tebe vzhliadať. Ochráň ich a zjednoť. Prišiel náš čas. Áno, môj kráľ. Král Dávid.
Dávid zhromaždil svojich verných, ale jak má zjednotit Izrael, potřebuje hlavné město. Jeruzalém. Nový domov. Len sa doň dostať. Čo spravíme? Poznám spôsob. Počkáme do tmy. Za Izrael. Pozor! Za tebou! Uriáš! A tak je z Jeruzaléma mesto Dávidovo, nové centrum moci Izraelitov. Stáva sa domovom ich najcennejšieho symbolu spojenia s Bohom. Tu je archa zmluvy! To je náš král. Tvoja žena je pre teba pripekná. To áno. Môj kráľ. Poď. Dovolíš, Uriáš? Á, prečo on? Thank you.
Teraz je tu so mnou pán. Král můj. Prorok. Hľaď. Můj chrám. Pre archu. Pre pána. Niečo také svet neviděl. Včera ma pán navštívil. Je stále s nami. Povedal mi, že dom Dávidov bude Izraelu vládnuť na veky. Sme požehnaní. Tvoj syn bude král. Tvoj syn postaví chrám. Můj chrám? Boží chrám. Boží chrám. Večné kráľovstvo. Ďakujem, Nátan. Veličenstvo, ako si žiadal? Odíď. Betsabe. Pán můj. Dávid. Správy o mojom mužovi? Nie. Nič také, ale určitě je v bezpečí, hoci. Je velmi daleko. Vyrazil do boja. No, ty si zostal. Áno. Muži ako Uriáš bojujú za mňa. Ja som manželovi verná. A svojmu kráľovi? To nie je správne. Nedozvie sa to. A tak Betsabe otehotne. Vyvolený boží kráľ poruší pánové prikázania. Uriáš, priateľ. Vítaj. Poslal si po mňa, pane. Ako sa ti darí? Dobre, výborne. A tvoj veliteľ Joab sa osvedčil? Osvedčil. A spolubojovníci? Statočný. Výborne. Ráno mi podáš podrobnú správu. Teraz sa iste ponáhľaš za ženou. Nemôžem odísť k žene. Ale môžeš. Kým moji muži bojujú za vlast, riskujú životy. Je to svätá vojna. Ako môžem tráviť noc s manželkou? Si šľachetný, Uriáš. No medzi nami... Kto to zistí? Ja to viem. Správne. Vypíme si. Víno!
Dávid nedonutil Uriáša, aby strávil noc s Betsabé. Našiel teda iný spôsob, ako zakryť svoje cudzoložstvo. Veliteľi Joab, postav Uriáša napred, kde najviac zúri boje. A potom sa od neho stiahnite späť, nech zomrie. Boli sme požehnaní. Myslíš, že zametieš pod koberec, čo si urobil? Verného služobníka Uriáša si pripravilo všetko. Zaslúžil si úctu. Vážil som si ho. Skutku? Vzal si mu ženu a potom aj život. Prorok! Myslíš, že Boh to všetko nevidí? Pán ku mne prehovoril. Privedie na tvoj dom nešťastie. Za pohrdanie, ktoré si mu prejavil. Nie. Nie. Vezmete syna. Uvidíme. Čokoľvek, pane. No nechaj mi dieťa. Povedz. Čo odo mňa žiadaš? Najprv môj muž. A teraz syn. Sme prekliatí. Bol som pomazaný. Boh ma požehnal. Král nie je nikdy nad Bohom. Máš vládnuť v jeho mene, nie vo svojom. Je koniec. Ľudia uvidia, že nás Boh opustil. Prorok. Hoci si slabý, má ťa rád, Dávid. Ukoval si Boží národ na zemi. Tešte jeden druhého. Narodí sa ďalší syn. Opatrne, Šalamún. Nech sa hrá. Je to dom Boží. Jedného dňa ho postaví. Šalamún postaví Boží chrám. Ale tak ako jeho otec, ani on nedokáže dodržiavať Božie prikázania. Na budúce uvidíte. Cudzie modly! Zopreli ste sa Bohu! Na nás zosiela pohromu z Babylonu. A čo z Jeruzalema zostane, to si vezmite. Daniel! Máme skloniť hlavy a slúžiť netvorovi. Donútim ich skloniť hlavy. Zachráň ma, pane! Král nám dá slobodu, také je proroctvo. Smú sa modliť k Bohu. Je to len skúška ich vernosti. Je to iba pasca, chcú našu smrť. Ten, čo príde po mne, je mocnejší ako som ja. Ja som len hlas volajúceho na púšti a pripravujem cestu. Pánovi,
čo budeme robiť? Zmeníme svet.